OK, takže čus, ja vás vítam pri ďalšom videu. Moje meno je HeavySK a budeme hrať hru Titanfall. Takže už som počkal, kým sa mi to načíta, takže môžeme ísť na to. Už som si, jak môžete vidieť, aj som si poobral ten kit, aby som to nemusel hľadať a mohol to len dvakrát tak kliknúť, takže ideme na to. Mapa Sandtrap je celkom dobrá, to bola tá, čo som hral naposledy na videu. A sa mi tam celkom darilo, takže uvidíme, jak to bude teraz. Vôbec som sa ani nerozsvičoval, nič som nehral žiadne iné videohru, takže by to malo byť v pohode. No, takže by to malo byť v pohode. Ale kde si... nič čo bude. Kilo. Ale je... No tak. To malo byť kill, jak ne. To máme priznať, že to bol jasný kill. No dobre, z boku, nevadí, ale dal som aspoň jeden. No poďte. Poriadne prehrávame teraz. Ako toto už asi nevyrovnáme. Ty vole, to čo bolo? 2 rany dostal. No tak, vidím, že toto asi nebude dobré, jak som si myslela. Zabíjam neviditeľnosť a... Ten nebol. Som si myslel, že to bol hráč, to bol jasný hráč, som si myslel. No poď. Ježíš, zase máš to pistónu. To nie je normálne. No tak. Látka, pohode. Čo to bolo? Ježíš, už som mohol mať kill. Volám Titána. OK, ten kill, a ideme na to. No a kde ste? No poďme na to. Troška to tu poupracovať, jak sa to vie. No poď. Toto mi dala taký damage. On musí mať damage core. Inak tomu nerozumiem. Takže to by bol taký dobrý. No ja neviem. Toto sa mi nejak nezdá. Sú nejaký až moc silný. Keď my máme 70 a oni majú 90. Okay. Nemôžeš ma prezradiť. Tak tichučko, nikdy to není. Tam hore asi. Za mňa je hore bol. Nevšimol som si ho. Tak ako asi to stopnem, dám si ešte jednu a troška sa si rozhrám, lebo toto je ako... Buď ja hram tak zle, no, najlepšie ma 2. Takže zlý tým. No, alebo oni sú silní. Až moc. To sa mi nejak nezdá, by boli asi taký silný. Jak vy ste videli aj nejaké tie moje videá, kde ja si dám 15 úplne v pohodičke. Keď si tak zoberiem, že furt to tu vybuchuje, tí titáni s tým atomovým, tak tu už je taká radiácia, jak úplne v Bielorusku. Je úplne v nejakom... Neviem, že sa to volá. Černobyle, no konečne. No, ty vole. Tak ja tomu nerozumiem. Dostane celý zásobník, tak to tomu dám. Ale... Nerozumiem tomu. Už mám aj Warfall transmitter, aby padal rýchlejšie. Najhorší? Čo? Ajaj. Tak ako toto. A poď silňo, zabij titána. Kde je ten druhý?
Dobre, nejde. A tu nejde hrát. Kde to je? No to nie, takto nie. To nie je takto, ok. Yes. Aspoň to titánovi dáme ešte trocha kilov. Nech sme není úplne najhorší zás. To nám nepôjde vôbec. To fakt nejaké kily asi nedám ani. Zamerám ho, strieľam. Idú mať titán. Chudák. Dobre, asist. Specter ďalší dole. OK. No poď. To nedá. Kam zmizol? Kam zmizla tá svinia? Ty vole, kam zmizla tá svinia? Toto asist. Kto ho zabil? 201. Hej, my to ešte možno dáme. No, druhý najlepší. Úplne normálny. Takže najprv som bol posledný a teraz som už prvý. No. Skoro. No, Izer. Jak môžu na takú diaľku dostreliť? Jedným tam musí taký acceleration. Ty vole. Musí opäť slovo ty vole, lebo jak viem, asi nič než ty vole nehovorím. Som pozeral svoje videa. No konečne Fizer, no konečne. Konečne padol. Dobre, Specter. Militia, K. Ja musím furt prebíjať, neviem. To je zvyk, Proste furt prebíjať. By bolo dobré, keby som už mal konečne to makro. Čo budem mať na jednej myške. Budem už môcť aj prebíjať. S tým makrom a všetko možné robiť. No pod no-scope. Yes, no-scope. A s hitchotom? Oh, GG. Hashtag kapa. OK. Zavolám titána, dáme trošku kilov. OK, a som tam. Už nie sú taký silný ako. Ale vyhrávajú ešte furt. Hopa, čo som ho. Poď, ďalší kill, Mayhem. A tu si, no poď. Poď rakety, bum, dobre. Poď ďalej, asi to nič, no poď. Poď, ak sa patrí, tak mi domí. Ak sa patrí. Poď. A nemáš. Rodil teď mastery. A poď, to si dal, dobre si to spravil. Áno, a hneď som znova na tebe. Aká znova môže vyskočiť. Znova vyskočil. No to dole. A teraz mu stepne, nie, nestepol ma, dobre. Má po titánovi. OK, aj ty vyskoč. No, dobre. Ja si radšej zabijem tohto, OK. Nepoď. No scope, yes. Poď. Preč, volám titána. Útek, jahajený. A vyhrali sme. Yes. A za 20 sekúnd tam majú loď. To presne, no. OK, to ideme obraňovať. Nie, nikto neodíde. No, určite niekto odíde. Tak ja som tu pripravený. Všetci sem aj, no len ty snajpíš. Super, a teraz po vode. Do lode. No poďme, v pohode. To je v pohode, yes. Ten sa odpálil. Tak sa odpálovať nebudem.
Ježiš, jedna rána stačila. No a prvý najlepší. U nich je G7, Master Detritus. OK, nakoniec to nebolo až také zlé, ako som si myslel. Som čakal, že to bude horšie. Už som 24, ako môžete vidieť. Hral som nejaké videá off. Aj som si bral tie kity, Cluster Missile, Titan Ordnance. Jop, to chcem. To si tam rovno idem dať. Áno, mám hrozne veľa kartičiek, áno. Arc Cannon, ja viem, ale tá 40 mm je podľa mňa dobrá. Multi-target systém, to si budem dávať určite, ale nechám si furt tie slajve. Asi, no. A ten auto-eject, nech ma nemôžu odtiaľ zabiť v Titanovi. No. Presne tak, ako nemám rád. R45 nič. 3. Jednu DMR-ku, Krabery. Neviem, na čo sú mi. No. Tuto je jedný prémik, ďalšie prémy, ďalšie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Poďme úplne v pohodičke. OK, tak ja počkám, keď sa načíta mapa. Som späť. OK, sme tu, takže vyberám kit a môžeme ísť na to. Zatiaľ nikto nedal kill. A toto je jedna z mojich najobľúbenejších map, lebo tu je, odtiaľ sa dobre snajpí. Tam hore, alebo tam. Neviem, z ktorej som, z tej druhej. To som zle povedal. To musím ísť až tam. Tam odtiaľ sú dobré snajpy. Aj schováva, takže všetko. First strike, OK, first strike OK. Military ground. Áno, nie, my sme militia. Proti nám je EMC. Ne. No, tak. Yes, som tam. Tuto. A idem snajpiť. No, poď, videl som ho tam. OK, dobre. Pripravený. To máš. No poď. Ježíš, krypelcom. 0 kg. No poď. Dobre, zaznič. Super, dali sa mi, že? No stoj, zastav, Ježíši Maria. No dobré. Tie diela ma až tak moc nezaujímajú. Za to je pár bodov. Snažiť sa tu na to. Dva si dávajú etek, no dobre, po ňom. Ďalej do... Jo, tuto. Hopa. Jop, po ňom. Dobre, jop a dole. Nie, stiel som. Ale ten ako mal dobrú nôžku. Ty vole, ten padol ešte ani len išiel. To máš, ale to nemáš. No poď, ale... Idem hore. Pohodička, on si ma nevšíma. Tam bojuje s titánmi, ja idem hore, úplne v pohodičke. No, idem zle. Není tu okno, jasne, že... A Titan ma videl, takže pôjde po mne, netrafí. Ja tam vidím jedného hráča. A nič. Jop, skoro. Killli ho tam. Aha, niekto sa tu bojuje o toto. O ten target systém. Dobre, zavolám Titana.
Dobre. Počkaj, Titán ešte chvíľku, ja vám dám poslednú ránu. Ježiš! Svinia jedna fizerská. Ty vole, lejde mi na nervy. Ten fizer. Tam ti bude systém. Nie. Opováž, yes. Dobre. Máme zameraný Titán, viem, že sme tam. Jasne, všetci traja, že? Poďme. Nie jeden. No, KRSMGčko. Dobre. No, Titán je mŕtvý, zás Kripel. Jak som hovoril v minulom videu, niekedy je dobrý, ale niekedy je totálny Kripel. Dobre. Jak som ho killol? No, behal. A prečo nemám moving target? No, neviem. Dobre, tak ja nevylezem hore, lebo nemám parkour kit. Zlepšený. Nie. No, dobre. To mi dal revanš. Revenge. Opa. Menší ohňostroj. OK. A nič. Ja niekom tam strieľal. OK, ja skočím. Opa, double. Pripravené. OK, a mám ho. OK, tam boli spektry ako príklad to vyšľajú dole. A lokal má tento. Má Sidewinder. Kto bol? Kto mi dal taký damage? To bol predsa len hra. No, to je teda. Ty vole, tak to bol slabý jak nič. Čo on tu majinuje? Ja som ho zašliapol. Chudák, jo, mám. No, mohol byť to neviem. No, dobre, konečne, to napadlo. Na to som bol skôr. No, dobre, to neviem. No, dobre, no, som ho zašliapol, sorry, nechcel som. No, možno som, chcel som, ale to by nechcel. Sami uznajte. Tihápka. Granát? Jo. No tak, dobre. No. No, kde si išiel? Ty si sebou jedna. No, dobre, hele. Dobre. Škoda, že to nebyl hráč, lebo ten by naravno nepadol. A odtiaľ sa inak dobre snajpí. Na toho si musím dať pozor, lebo ten, hopa. Niet. Ježiš. Electric smoke. No scope. Yes. No scope. Spectre. Nie utekol Spectre. A ja utečiem tiež, jak ten Spectre. Hodím tam granát. Vybuchol. Dobre. Hodím granát. A nie. Nevybuchol. No dobre, nič.
Nechápem, jak mohol lietať na stene, ale aj tak nevadí. Možno sa vám prichytil pravým tlačítkom, dobre. Vážne. Kde si? Dobre. Sidewinder hore. Približím si to. Opa. Správne. 3, 2, 1. OK. No poď, pekne túto elektricovku, pekne túto sa zabudím. Nikam odišla tá svinia. Kde? Opa. Pip. Oni sú už dobrí, ako vždycky každý mi týmto spravil, každý skapal. No poďte, kde ste. Možno tu? Nič, dobre. Pozerám. Odsnipím, pozerám. Nič tu není. Bum. Ty trafím. O nič, no. Dobre, ten si dal quadrakill. Netrafím. Ja hovorím ma sám pre seba furt. Neviem, asi to není moc zaujímavé, keď hovorím sám pre seba. A jen tam je turetka voľná. Tu obsadíme. Ja si zapnem cloak. OK, no v Titania tak neuvidia. To sú veľký, ale to neuvidia. No dobre, ďalšia radiácia. Ešte niekto chce prispieť radiáciu. Ten väčší kill nie je. OK. To by mohlo byť aj kilový. 2. Nepráňam. OK, tak ja... No všetko. OK, tak to bola Viktorka. Dobre, neviem, odkiaľ to prišlo. Neviem, čo ja tým teraz robiť. Mám Titána. Takže mám niečo robiť. OK, tak ja nasadím do Titána a môžeme si aj niečo killnúť. Fakt nič nekillnem. Potom tie kartičky vôbec nevyužívam. Ja neviem, ak to mám používať nič, takže... Ja neviem, ak to mám používať nič, tak to je to na prd. Neviem, ak to mám používať. OK. 7 kg, 4 titáni dole. Ten nado mnou bol celkom dobrý. OK, tak neviem koľko natáčam, ale no, tie stopky by som si mal znova zapnúť, už musím si to pamätať. OK, tak ja ešte pozriem výsledky a bude koniec. OK. Takže nahrám asi hneď ďalšie video, teda, lebo sa teraz nemám čo robiť, ja práve mám čas troška, tak nech to idem teda natočiť. Jop, máme rare burn card. Tak ešte môžeme, jop, dostali sme nejaké, ale ja neviem, jop, tu nejaké, neviem na čo to je, toľko toho, ďalší map hack, ďalší supercharger, nič moc. OK, tak to bude všetko z tohto videa. Lúči sa s vami Heavy SK a čus.